Už len niekoľko dní zostáva do soboty a sobota je dňom volebným. Tak ako sú teda naši diváci zvyknutí vždy takto pred voľbami, sa rozprávame práve o tomto volebnom dni. Tak najprv pre širokú verejnosť a nezainteresovanú verejnosť. Povedzme si, čo to tento raz budú za voľby. Budú to voľby do orgánov Banskobystrického samosprávneho kraja, to znamená, že budeme voliť jednak predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja a poslancov. V našom prípade ide o dvoch poslancov, čiže za Žarnovicu v tom poslaneckom zbore sedia dvaja poslanci. Budeme ich vyberať zatiaľ z 9 kandidátov, zatiaľ oficiálne sa nikto nevzdal, takže uvidíme. No a samozrejme toho predsedu. Predsedu zo 17. Zatiaľ tiež nemáme správy o oficiálnom zdaní sa, aj keď sme videli aj besedy v televízii, kde verejne niektorí sa vzdali v prospech iných kandidátov, ale o tom všetkom sa voliči, teda občania, dozvedia pri vstupe do volebnej miestnosti. Takže ak by niekto, niekto sa vzdal, tak bude tam uvedené, ktorého kandidáta už nemajú voliť. Čiže každopádne odporúčame tým voličom, keď vstúpia, alebo skôr ako vstúpia, alebo to asi bude pri vstupe na nejaké nástenke, aj teda forma hlasovania, aj takéto informácie, aby si to preštudovali skôr. Samozrejme, bude tam aj vzor hlasovacieho lístka, oznámenie o mieste a čase volieb, aj nejaké pokyny pre voličov už dostali domov na svoju adresu. A dneska ešte povieme, čo bude treba. Jasné. Dobre, tak poďme k tým praktickým veciam, teda vstúpim. Asi netreba pripomínať, to platí pri všetkých voľbách, teda voliči nad 18 rokov. Áno. A čo sa týka, keď chcem voliť teda mimo svoj okrsok, dá sa? Dá sa ešte na poslednú chvíľu? No, v žiadnom prípade v týchto voľbách nie sú povolené voličské preukazy ani hlasovacie preukazy. To znamená, že každý si musí veľmi dobre pozrieť, kde je okrsková volebná miestnosť pre jeho trvalý pobyt. Inde mu nedovolia. Nemôže v žiadnom prípade voliť. Hej, čiže tam, len tam v tomto jeho okrsku je zapísaný v zozname voličov a tam musí prísť voliť. Takže aj keď máme deti mimo, napríklad v Bratislave, musia sa dostaviť domov a tu voliť. Nemôže napríklad ani niekto, ja neviem, má trvalý pobyt na Fráňa Kráľa, ale býva možno u céry na, poviem, Sandrickej ulici, hej, lebo už je to starší človek, musí voliť tam, kde je Fráňa Kráľa. Čiže ani tí, ktorí momentálne ležia v nemocniciach? Žiaľ, ani tí. Žiaľ, nebudú môcť odvoliť. Leda, že by sa teda dostavili do tej svojej... Iba, že by prišli teda tam. ...miestnosti. Ak je niekto vo svojom volebnom obvode a je nemocný alebo z nejakých iných dôvodov pripútaný teda doma, že nemôže sa dostaviť do volebnej miestnosti, môže za ním prísť volebná komisia aj dvaja členovia s prednostnou volebnou schránkou. Čiže to zostáva teda štandard. Áno, tak ako je to zaužívané u nás, treba samozrejme túto požiadavku nahlásiť. Najlepšie je v dopoludňajších hodinách, aby sme od tej jednej, možno do tretej, štvrtej, obišli všetky tie komisie. Takže môžu volať buď sem na mestský úrad, na moje telefónne číslo, alebo budú telefónne čísla všetkých okrskov zverejnené. Zverejnené aj na internetovej stránke, áno. Keby zrovna tak si nájdu. Dobre, takže keď prídem do tej volebnej miestnosti, tak pravdepodobne sa preukážem ako vždy, teda občianským preukazom. Označia si ma. Musíš podpísať, že vlastne si prevzal hlasovacie lístky, takže je tam určite vlastnoručný podpis. A potom sa volič odoberie do miesta, alebo na miesto, ktoré je určené na to, aby sa teda rozhodol. A tak vlastne... dostanem teda dva. Dva hlasovacie lístky. Jednu obálku. Na jednom teda sú kandidáti za poslancov tohoto kraja. A na druhom sú teda kandidáti. Zakrúžkuje poradové číslo toho kandidáta, pre ktorého sa rozhodol. Hej, na volebnom lístku pre predsedu jedno. Ak by zakrúžkoval dvoch, je neplatný jedno lístok. Jedno meno. Čiže predsedu jedno číslo, jedného. Áno. A na volebnom lístku, kde sú poslanci, tým, že sa volia u nás dvaja poslanci, tak môže zakrúžkovať aj dvoch, ale platný lístok je aj vtedy, keď zakrúžkuje jedného. Čiže za náš región, možno Žarnovický, jeden kandidát. Čiže... Vtedy je tiež platný volebný lístok. Ale keby som už troch,
tak je neplatný. Mhm. Dobre, a zaujíma ma, keď by som buď teda schválne, alebo teda omylom do obálky vložil jeden teda zakruškovaný, dobre zakruškovaný lístok a druhý zle zakruškovaný lístok. Tak to ten zlý je neplatný, ale neviem, ako by sa k nemu volič dostal. Hej, to by sa mohol dostať len nejakým omylom. No, že na ten druhý zakruškujem troch napríklad. Tak ten jeden je platný napriek tomu, že je to v jednej obálke. Hej, čiže... Áno, napriek tomu, že je to v jednej obálke. Uh-huh, čiže sa to teda bude separovať. Dobre, a dôležitá bola informácia aj tá, že krúžkujeme tieto voľby. Áno, krúžkujeme. Uh-huh, tieto. V prípade, že sa pomýlim, že som teda nejak zazmetkoval, zakrúžkoval iného, čo mám urobiť? Môžem to preškrtnúť? Volebná komisia vydá nové volebné. V žiadnom prípade nič tam? Nie. Odovzdať, v každej volebnej miestnosti bude miesto, kde sa odovzdávajú neplatné alebo zle zakrúžkované alebo prebytočné hlasovacie lístky. Dokonca pod hrozbou pokuty musí volič, ktorý nepoužije obidva hlasovacie lístky, tie vložiť zvyšné tam, hej, takže mal by... Čiže nesmie sa vyniesť inak. Nemal by vyniesť v žiadnom prípade, hej. Takže ak sa pomýli, tak tie hodí do tej schránky, ktorá je určená pre pokazené, neplatné hlasovacie lístky a požiada si o nové. Ďalšie. Čiže v každom prípade neškrtať, neopravovať, nedopisovať nič. Nie. Lebo bude neplatný v tom prípade. Komisia ho môže posúdiť ako neplatný. Mhm. Sú teda miestnosti, myslím tu v Žarnovici, tie volebné miestnosti tak a v takom počte a na tých miestach, ako sú voliči zvyknutí? Áno, stále máme 8 okrskov volebných, to znamená, že aj 8 volebných miestností a sú presne na tých istých miestach ako zvyčajne. Takže v základnej škole dole pri školskej jedálni, kde je bezbariérový vstup, potom v základnej škole prvý stupeň tiež ako zvyčajne, v Žarnovickej energetickej, v kultúrnom dome, na mestskom úrade bude volebná miestnosť číslo 1 a v mestských častiach s tým, že zmena je jedine v Žarnovickej hute, kde volebná miestnosť bude tento raz v pabe Uraka. Takže v novom pohostinskom zariadení. Podniku. Vyzerá to tak zvláštne, ale je to celkom dobrá miestnosť. Vstup je zozadu. Takže vlastne s tou krčmou alebo s pohostinstvom nebudú mať voliči, ak nechcú nič spoločné. Ale je tam bezbariérový vstup, bude tam, myslím si, že dobre. Je to taká menšia miestnosť, ale snaď to bude dobre. Dobre, tak na záver ešte teda povedzme a zhrňme to teda, kde, kedy tie voľby sú a od koľkej do koľkej? Voľby sú od 7. do 22. Treba prísť teda s tým občianským preukazom a teda mať tú šťastnú ruku a dobre voliť, aby teda sa náš kraj dobre rozvíjal ďalej.